Ahojte, vítajte pri novom videu a dneska je to moje úplne prvé video, ktoré nebude v ASMR štýle. Je to preto, pretože veľa ľudí sa mi ozvalo, že by si rado pozrelo zubárske video, aj keď nie sú ASMR fanúšikmi, takže jedno takéto by sme si mohli spraviť, nie? Pre tých, ktorí ma nepoznáte, tak ja som Annie. Môj kanál je zameraný na ASMR, to sú videá, ktoré pomáhajú ľuďom so zaspávaním alebo s relaxovaním. Mimo toho, prečo ste si možno klikli na toto video, tak som zubná asistentka a pracujem v zubnej ambulancii Dentalogic, ktorá je zameraná na prácu pod mikroskopom a so šesťručnou prácou. A oni mi práve poskytli tieto záznamy a ráda by som vysvetlila, ako prebieha endodontické ošetrenie, čo je vyberanie nervov alebo ošetrenie mŕtvého zuba. Neviem, ako to budete vy poznať, plnenie koreňových kanálikov možno. A môjim cieľom, alebo prečo práve toto video robím, je, aby sa ľudia nebali ísť k tomu zubárovi, aby chápali, čo sa robí. A možno práve takto vám to pomôže. Možno vás to ošetrenie čaká, alebo sa vám robilo a vôbec nechápete, že čo sa tam robí. Takže tuto vám to všetko vysvetlím, čo, ako, prečo a možno vám to nejako približí tú prácu toho zubára a keď k nemu pôjdete a budete počuť nejaké výrazy, tak si spomeniete, že aha, toto je na to, toto je na to a tak. Dobre, tak by sme mohli začať. Ja si tu nastavím video, dám sa vám do nejakého rohu, kde ma uvidíte. Sú to také krátke zábery, v ktorých pán doktor Petrík ošetruje zub a ja vám budem popri tom všeličo vysvetľovať. Zo začiatku by sme si mohli povedať, že ošetrenie, čo už teraz začína, tak už je v nejakom procese. Najprv ten pacient príde, dá sa mu injekcia, nasadí sa mu tá modrá blana. To už som v jednom videu vysvetľovala, ale poviem to znova. Volá sa to koferdam. Na Slovensku to nepoužívajú všetci doktori. Je to akože pomerne stará vec, ale na Slovensku ešte nová. Používajú to tí mladší doktori, keď máte nejakú staršiu pani zubárku alebo pána zubára, tak pravdepodobne ani to nebude poznať, lebo sú to už také tie nové metódy. A ten koferdám slúži na to, že ten zub prestrčí ten koferdám a vidno tam len ten jeden zub, ktorý aj vidíte. A slúži to na to, že vám do úst nič nejde, nejde vám tam ten amalgám, čiže čierna plomba, nejdu vám tam tá voda, nemusíme vám tam odsávať, je to také príjemnejšie pre vás. A hlavne pri ošetrovaní tých kanálikov, tak sa tam robia všelijaké výplachy a tie by vám mohli rozleptať sliznicu, takže je dosť dôležité, aby sa nič nedostalo do úst mimo toho zuba, takže na to slúži ten koferdám. On to tak nejako izoluje. No a potom sa už začína to ošetrenie. Toto už pán doktor vyvrtal tú výplň a teraz sa už potrebuje dostať smerom k tým kanálikom, čiže bude vrtať ďalej hlbšie do toho zuba. Na to bude potrebovať diamantový vŕtačik. Ja vám poviem hovoriť aj také podrobnejšie veci, že je to celkom zaujímavé podľa mňa, že na čo ako sa používa a aké to je celkom komplikované. Nechcem tu akože nejako z toho robiť veľkú vedu, aby ste si nemysleli, že tu idem to ospevovať, ale je to zaujímavé, že na aký jeden zubok potrebujete strašne veľa vecí. Takže najprv sa vezme takáto diamantová gulička tých nástrojov, vŕtačikov je niekoľko, je ich dosť, ale sú také základné, ktoré sa používajú a tie majú rôzne hrúbky toho zrna, toho diamantu. A kým sa dostaneme k tomu zubu, tak sa používa, myslím, že druhý najtvrdší
Mal by to byť druhý najtvrdší, alebo možno aj tretí, nie som si istá, diamant. Ale akože to záleží od zubára, aký vrtačík má rád, to nie je nejako dané presne. Celý ten pohľad, ako teraz vidíte, tak to je z mikroskopu, hej, preto je to také zväčšené a preto to môžete aj vidieť, lebo sa to nahráva cez mikroskop. A pozeráte sa na to nepriamým pohľadom, čiže ten zub je celý otočený. To také tmavé, čo vidíte už v tom zube, tak viem, že vám to možno príde také nechutné, ale je to stará výplň, keď sa robili ešte tie amalgámy, teraz sa už veľmi nerobia. Možno tí starší pani zubári ešte používajú amalgámy, ale už niektorí to vôbec nemôžu používať, tak sa tam dávala taká vložka, ona sa potom takto sfarbí. No a tuto už môžete vidieť kanálik, do ktorého sa pán doktor prevrtal. Chcem len upozorniť, možno tu bude kúsok krvi alebo nejakého sekretu, nejaký hníz a takéto veci. Tak neviem, pre tých, ktorých to je nepríjemné, tak aby ste vedeli, ale tá tekutina, tam je nerv, čiže je tam krv, z nervu ide prirodzene, z toho je krv. A tým, že ten zub sa ošetruje, tak je tam nejaký zápal v tých kanalíkoch, v tom nerve je zapálený, čiže bude tam nejaký taký ako keby hníz. No a teraz sa ešte prevrtáme viacej hlbšie do tých kanalíkov a musíme nájsť všetky kanalíky a tie sa budú musieť rozšírovať. Tie kanalíky sú strašne úzke a na to, aby sme to mohli zaplniť, aby ten zub fungoval, tak sa tie kanalíky musia to rozšíriť, aby sa tam vložil taký čap, o ktorom vám poviem potom neskôr. To rozširovanie sa robí najprv s tou guličkou, alebo teda s vrtačikmi, potom sa vezme špeciálny vrtačik, není to tiež pravidlo, není to pri každom zube, ale je to taký že endovrtačik, endodontický vrtačik, ktorý je dlhší a tým sa rozšíri trošku ten kanálik. Teraz pán doktor to nepotreboval a rovno do zuba, keďže sa už dostal do tých kanálikov, vložil dezinfekciu a je to hypochlorid. Pre tých, kto sa trochu vyzná. A zobral ultrazvuk, s ktorým ten hypochlorid aktivoval. To znamená, že ho nejako zohrial, aby sa dostal do tých kanálikov tak hlbšie. Ten kanálik nie je ako nejaká pevná stena, čiže on tam má nejaké, ona to je jak sieťovina, čiže tá dezinfekcia sa dostane do tých stien a je to poprepájané, čiže sa to tam všetko dezinfikuje. No a tu už môžete vidieť ten špeciálny endovrtačik, ktorým sa pán doktor prevrtá hlbšie do toho kanálika, aby si ho mohol lepšie rozšíriť. Bielý prach, ktorý vidíte práve teraz v kanáliku, tak to už je odvrtaná pilina z toho zuba. Že je to úplne normálne. Toto sa len trošku popozeráme, že ako sa to odvrtáva. On to chvíľku trvá, celý ten proces, kým sa pán doktor dostane úplne presne k tým kanalikom, aby mal poriadne ten otvor rozšírený, pretože potom s nimi do tých otvorov budú dávať také nástroje, sú to také maličké ihličky a s tými sa bude rozširovať ten kanalik. Toto je zasa hypochlorid, s tým sa navlhčia tie piliny. Zasa sa to aktivuje s tým ultrazvukom. Ten ultrazvuk možno aj poznáte, s tým sa napríklad odstraňuje zubný kameň, kto chodí na dentálnu hygienu. Táto koncovka je trošku taká
špeciálnejšia, je taká tenšia a dlhšia, aby sa dostala do tých kanálikov. Potom sa to ofukne, poodsáva, aby tam videl do tých kanálikov. A možno sa nám podarí, neviem, či v tomto videu to bude zaznamenané, ale možno uvidíme koniec tých kanálikov plný už ten hrot. Uvidíme. Zatiaľ ešte to nie je vidieť, lebo ešte tam to nie je úplne rozšírené. Tak teraz sa to ešte stále s vrtačíkom rozšíri, ten vchod do tých kanálikov. Ono sa to rozširuje s týmto vrtačíkom, kým sa môže, kým je tam tá stena dosť hrubá. Tiež sa nemôže rozširovať vždy na požadovanú nejakú dĺžku alebo šírku. Každý kanálik je iný, aj každý zub je iný. A nemôžeme zasa ten zub nejako oslabiť, lebo by praskol a to sa môže rovno vytrhnúť. Zasa sa tam vloží hypochlorid. Vlastne toto je celý priebeh toho endodontického ošetrenia alebo odstraňovanie tých plnení koreňových kanálikov. Neviem, musím sa priznať, že neviem, ako sa to povie v ľudskej reči, takže tak to vás nejako naučím na to endodontické ošetrenie. No a tuto už vidíte prvý nástroj. Toto je rotačný nástroj, ktorý je zapojený, volá sa to endomotor. A je to vlastne vrtačka, klasická vrtačka, ako vám vrtajú zuby, ale táto je, má menšie otačky, čiže je pomalejšia. No a ten nástroj je to taká vrtulka, do ktorého sa namotáva tá stena, ktorá sa oslabí tým hypochloridom. Že dá sa tam hypochlorid, ten sa aktivuje tým ultrazvukom a ono tú stenu nejako rozleptá, tak to oslabí. A potom, keď tam ideme týmto vrtačikom, tým rotačným nástrojom, tak sa to rozširuje. Takže takto to funguje. A k tomu sa vrátim, že takto prebieha celé to ošetrenie. Čiže sa to len rozširuje, dezinfikuje. Musí sa to dezinfikovať minimálne 20 minút. To je už taký protokol daný učebnicovi. Alebo teda po správnosti by sa malo 20 minút, aby sa všetky tie baktérie zabili. Takže ono sa to bude stále takto dezinfikovať. Tam potom vidíte, že sa tak plávajú také pilinky a to už je z toho zuba. Sem tam môžete vidieť aj nejaké nečistoty zo sekrétu, nejaké blbovinky, možno niekedy tam bude plávať kúsok krvi, akože je to normálne, no. Mne už to nepríde nejaké čudné, alebo teda celkovo ľuďom asi v zdravotníctve. Možno pre vás to je také fuj. No a tento koreň má 3 kanáliky. Tento zub. Ten hrot toho kanálika, ktorý som hovorila, že možno uvidíme, tak sú to, teraz ešte to nie je, lebo ešte nie sme na konci, ešte sme to nezačali ani poriadne rozširovať, tak potom, keď uvidíte takú bielú bodku na konci toho kanálika, tak to je už koniec. Je to také strieborno-biele. To, čo ste práve videli, tak to bol ručný nástroj,
To je tá taká ihlička, s ktorou sa to rozširuje. Ona má úplne tenulinký hrotík a to je taká ako keby malá ihlička, ale ona je ohybná, aby sa tam s ňou dalo pracovať a má takú vrtulku okolo seba spravenú a na to sa navíja to tkanivo buď zo zuba alebo aj z to, ten, ako sa to povie, povie sa to po latinsky, dreň, pulpa, dreň, ten nerv, tak ešte laickejší. A pri tých ručných nástrojoch, ale akože nevylučujem, že ani pri tých rotačných, ale často sa stáva, že sa zalomujú, to sa vám možno stalo, že ste boli na ošetrení toho zuba a zalomil sa zub, zalomil sa ten nástroj a potom sa musel vyberať. Niekedy sa nevyberá, ak sa podarí okolo neho prejsť až na ten koniec toho kanalíka, len ono je to také zložitejšie, pretože keď sa zalomí, tak on sa zalomí preto, lebo sa zavrtol do tej steny toho zuba a tým, ak sa to vyberá, ono sa to robí takým skrutkovým pohybom, tak sa to dole sa to zakrutí a potom sa to vyberá. Je to ako keby šrobík, ale trošku iné. Ale tak môžeme si to tak približiť k tomu. No a ono, keď sa to tam zarypne do tej steny toho zuba, tak ono to už nejde veľmi nejako vybrať. Niekedy sa to podarí, ale tak je to dosť zložité a hlavne časovo zložité. A to sa preto robí, že sa niekedy len prejde okolo toho kanalíka. Ten nástroj tam reálne nejako nevadí. On je sterilný, čiže je čistý. Čiže on tam nebude robiť nejaké problémy, ale musí sa to okolo neho naozaj vyčistiť, lebo keď sa to nevyčistí okolo neho, tam ostanú tie baktérie, ten zápal a keď sa uzatvorí ten zub, tak ono to aj tak stále bude bolieť. Lebo za koreňom toho zuba je ten zápal v kosti. A to je to, čo reálne bolí, lebo tí, čo ste si to zažili, tak viete, že ten zub je mŕtvý a poviete si, že však je mŕtvý a bolí ma. No, ale to už ten zub reálne nebolí, ale bolí to ten zápal za zubom v kosti. Takže vás v podstate ako keby bolí kosť. To ošetrenie je celkom časovo náročné v tom, že sa to robí niekedy aj 2 hodiny. Musí sa to, a by som povedala, že aj viacej, záleží to od toho prípadu. Ale toto video nebude také dlhé, sú to len také tie záznamy, ako to prebieha. Tu sme napríklad celé to 20-minútové dezinfikovanie už preskočili, lebo pre vás by to nebolo nejako zaujímavé, stále sa tam dá len ten hypochlorít, ultrazvuk, podsáva sa to, počka sa a takto. No a teraz, čo vidíte, tak to už je po tom dezinfikovaní toho zuba a už sa pripravuje naplnenie, volá sa to gutaperčovými čapmi, tie uvidíte. No ale najprv sa to musí vysúčiť ten kanálik, nesmie tam ostať žiadny roztok. A na to sa robia tieto papierové čapy s tou modrou špičkou, s tými, to je tak obyčajný papierík, ktorý sa s tým vysuší. A keď sa to vysuší, namieša sa taká výplňová hmota. To, čo vidíte, to také žltkavé, riedke, volá sa to sealer, ale je to značka toho produktu, takže môže sa to volať aj inak. Ale nejak sa to tak zaužíva, že sealer sa tomu povie. No a to tak spevní, ten koreň zalepí. On na to ešte potrebuje tú gutaperču. Tá gutaperča je vlastne z kaučuku a vyrábajú sa z toho napríklad žuvačky. Tá gutaperča je taká mäkká, ohybná a ona drží ten zub, aby bol pevný.
už ju vidíte. Ona má taký špicatý hrotík a zatlačí sa úplne až na koniec toho koreňa. Keď vám to robili, tak ste mohli cítiť potom také zatlačenie a to vás tam mohlo bolieť. Lebo klasicky sa to umrtví, lenže potom keď sa to zatlača, niekedy to prejde cez koreň a ono to tam zabolí. Ale je to bežné a normálne. S týmto nástrojom sa to zatlačí, trošku sa to tak roztopí. Je to 200-stupňová koncovka, volá sa to odpalovač. Neviem ako po anglicky. Myslím, že sa to povie nejako, že teplý plager, neviem. A akože hot plager, alebo ja neviem, ako presne to je. No a potom máme ešte taký jeden nástroj, ten sa volá čisto len plager. A tým sa vyzerá to rovnako, len nie je nahriatý na tých 200 stupňov. A tým sa to zatlačí. To sa opakuje do každého kanálika. Tá gutaperča má rôzne veľkosti a väčšinou sa používajú tie isté, ale každý kanálik je iný, takže sa používajú všelijaké. No ale väčšinou sa používajú, teda aspoň v našej ambulancii, X3. To je asi taká nejaká nepodstatná informácia pre vás, ale čo ja viem. Ono ako sa to odpalí, tak odpalí sa tam iba ten hrot toho koreňa, alebo teda hrot toho gutaperči v koreni. A celý kanálik, tá dĺžka toho kanálika sa potom vyplní tekutou gutaperčou, čo je vlastne to isté, len je nahriatá a je tekutá. Takže teraz sa zase pán doktor to odpalil, teraz si zopere ten plager a zatlačí to dovnútra. Tam na konci už môžete vidieť to také oranžové, to je tá gutaperča. Nie vždy sa to plní aj gutaperčou, sú niektoré zuby, ktoré už sú ťažký prípad, môžeme povedať. Tie sa plnia takým materiálom, ktorý sa volá MTA. MTA. A v podstate, teda mne to tak vysvetľovali, že v podstate to je ako keby betón. Nie klasický, ale v tom zmysle, že ak sa to zaplní ten koreňový kanálik MTAčkom, tak ten zub keby odišiel, niečo sa pokazilo, tak sa musí už vytrhnúť. Je to tvrdé ako betón. Keď sa niečo pokazí pri gutaperči, napríklad, že to bolo zle zaplnené alebo zle vyčistené, čo sa môže stať, alebo stáva sa to často, že ľudia chodia, volá sa to, že reendodontické ošetrenie, čiže znova sa opakuje to endodontické ošetrenie, čiže znova plnenie koreňových kanalíkov, tak je to zle spravené tým pánom zubárom, ktorý to robil, a tedy sa tá gutaperča dá odstraniť, pretože ona je mäkká a dá sa ju vyvrtať alebo s tými rotačnými nástrojmi vybrať a znova to ošetrenie opakovať. Ale tiež sa to ošetrenie nedá opakovať do nekonečna. Čím viackrát sa ten zub otvorí, tým viac je oslabený a má menšiu šancu na prežitie, na neprežitie, lebo je mŕtvý, ale viete, aby tam ostal v tých ústach. Na zachránenie, tak by sme to mohli povedať. No takže teraz sa to skontroluje, už sú všetky tri kanáliky zaplnené, tie hroty. A teraz sa už len doplnia tie zvyšná dĺžka tých kanálikov tou teplou gutaperčou. Ono to vychádza z takejto ihličky. Ono sa to takto zaplní
A potom je to len po častiach, aby to vedel pán doktor týmto plagerom vždy zatlačiť. Že ono to, je to taký zdlhavý proces, že kým sa to celé spraví. Ale ono čím kratšie by to bolo, tak môžeme povedať, že by sa to mohlo viac odflaknúť. Je, že treba na to ten čas, aby sa to spravilo správne. A nehovorím, že teraz, keď to niekto spraví rýchle, tak je to zle spravené. Ono môže to byť jednokoreňový kanálik a tam stačí možno aj tú hodinku, kým sa spravia tie koreňové kanáliky. Ano, hovorím, je to individuálne. Takže teraz viete, ako vyzerá výplnková hmota, keď vám niekto povie, že bol na plnení koreňových kanálikov, alebo vy sami pôjdete, tak niečo takéto vám dávali do zuba. No, takže takto po častiach sa to povyplňa každý jeden kanálik. A potom si povieme, že čo následuje, aby ste to aj rovno videli. Ak by ste mali nejaké otázky k tomuto videu, k tomu ošetreniu, alebo aj celkovo ku zubarine, čo sa týka hocičoho, alebo by vás niečo zaujímalo, kľudne mi píšte do komentárov, alebo sa mi môžete ozvať aj na môj Instagram. A ja vám na to odpoviem. Ak by tých otázok bolo veľa, tak spravím na to samostatné video, alebo potom v nejakom ďalšom videu vám na to odpoviem. V komentároch mi písal jeden pán, už celkom dávno, ale nejako som si to odkladala, že prečo jeho známy, ktorý šiel na operáciu s kolenami, musel ísť k zubárovi. Je to preto, pretože vy v zuboch môžete mať schované zápaly, o ktorých ešte ani sami neviete. Aj keď už vám ten zub odumrie, ten zápal už je tam dosť dlho, len vás to nebolelo. A to, prečo vás pošlu k tomu zubárovi, je ten dôvod, že sa musí vylúčiť ten skrytý zápal v tých zuboch. Ak by tam náhodou bol a pri tej operácii, nemusí to byť len s kolenami, môže to byť aj s hocičím iným, napríklad môže to byť aj onkologický pacient, môže to byť nejaká transplantácia, nejaká operácia, pri ktorej sa oslabí imunita, tak ten zápal z tých zubov by sa mohol preniesť a robiť tam problémy. Všetko máme v tele spojené, čiže zo zubov tie nervy, v tých nervoch je krv, ktorá zásobuje ten zub, aby bol zdravý, a tá krv putuje po celom tele, takže tá krv sa môže s tým zápalom dostať práve napríklad do tých kolien a napríklad sa tam niečo menilo, a môže to spôsobiť, že sa to nepríjme, alebo pri onkologickom pacientovi môže spôsobiť, že sa to nebude hojiť. Napríklad, ak je tam nejaký problém, neskôr sa to začne riešiť, ten pacient je v liečbe, nemá dostatok bielkovín, pretože tou chemoterapiou sa to všetko zabíja, tak sa prirodzene nič nehojí a to sú problémy. Takže sa to musí vylúčiť, že v zuboch nie je žiadny zápal, zuby sú zdravé. Ak nie sú zdravé, tak sa musia ešte pred tým výkonom opraviť a až potom sa môžu robiť tie výkony. Dúfam, že som vám to dobre vysvetlila, že tomu rozumiete. Ale úplne v skratke, je to kvôli tomu, aby sa vylúčili zápaly. No a my sme už na konci, trošku som sa zase zakecala. No a
to, čo ste videli, tak alebo vidíte pred sebou, tak to už je zaplnený koreňový kanálik, je celý. A pán doktor na odstranenie toho síliru použil alkohol. Je to 60% alkohol, s ktorým sa to očistí, oplachne, trošku sa to ešte s vrtačikom upraví, aby tam neboli nejaké vyčnielky. A tak to už vyzerá. Kanálik zaplnený a už sa tam môže robiť klasická výplň. Na klasickú výplň si môžete pozrieť video, ktoré som robila už dávnejšie. Je síce v ASMR forme, ale keby vás to zaujímalo, tak si to môžete pozrieť. Možno niekedy v budúcnosti urobím aj v klasickej forme, ak by vás to zaujímalo a nejako by vám to ASMR šepkanie veľmi prekážalo. Tak dúfam, že sa vám to video páčilo, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak máte tie otázky, tak mi kľudne napíšte, ja budem za ne veľmi rada a na všetky vám zodpoviem. Teším sa na ďalšie video a majte sa zatiaľ. Ahoj!